Čaute dámy a páni, takže keď dosiahneme 25 lajkov a na tomto videu, keď budeme mať 25 lajkov a 4 odbery, tak aby som dosiahol už 20 odberov, lebo ja mám len 16, tak musím mať tých 20 odberov a 25 lajkov na tomto videu. Takže 4 odbery a 25 lajkov, tak a keď dáme viac ako tých 25 lajkov a 4 odbery, tak natočím aj nejaké iné videjko. Môžem natočiť. A keď dáme viacej, tak natočím aj niečo z PlayStation 4. Takže dámy a páni, keď budeme mať viacej, tak natočím aj z PlayStation 4. A ešte by som chcel, no vlastne nič, ale by sme mohli natočiť ešte aj niečo, čo asi. Len keď budeme mať viacej odberov, keď dáte. Takže dámy a páni, odberajte. A potom natočím aj niečo ze 4. A to, čo sme chceli včera natočiť, je toto. Tento skateboard, alebo čo to je. Potom Nintendo a Spidermana 2 sme chceli natáčať. Už nič. Neviem, asi nič. Už nechcel natáčať. Ale asi natočím to, čo som, no to už musím natočiť dneska, lebo akurát už na druhý týždeň nemôžem natáčať. Takže to už musím, nemôžem, ale už nebudem natáčať na druhý týždeň. Až neviem, kedy budem natáčať. Či už asi nebudem natáčať na druhý týždeň. Alebo možno, že ešte tento týždeň už prestanem natáčať. Budem natáčať, ale že len také videjka. Len také krátke, už nedlhé. Takže toto bolo asi posledné videjko, dámy a páni. Takže už toto je posledné video. Tak potom lajkujte a odbierajte, dámy a páni. Takže dneska natočíme toto, neviem ako sa to volá, potom Nintendo, ešte Spidermana 2 a na to som zabudol. Ešte aj to je ako prvé natočím videjko dneska. Neviem, či ešte aj henty videjka natočím. To ešte neviem. Či mám natočiť tí videá. Ešte uvidím, ale to bude. Asi aj dneska neviem, či to bude. Možno, že už žiadne nenatočím, ale dúfam, že áno. Dámy a páni. Takže budem natáčať, dámy a páni. Takže dámy a páni, lajkujte a odbierajte, dámy a páni. Ešte by sme mohli natočiť už asi nič, neviem. Ešte čo by som také mohol natočiť. Ako som hovoril, keď
keď bude viacej odberov a lajkov, tak natočím niečo zo 4. PlayStation 4, nejakú hru. Ale neviem akú. No, mohol by som natočiť Spider-Man 1, to mám na PlayStation 4, ale mám to stiahnuté na PlayStation 5, už som to nestiahoval na PlayStation 4, tak to by som mohol natočiť na PS5, ale to čo už som prestal hrávať, čo hrám Spider-Man 2. Ale niečo ma napadlo. Ja mám Call of Duty taký starý. Ešte budem mať jeden na 4. Dámy a páni, už budem mať 3 Call of Duty. Ešte budem natáčať po Vianocách. Budem natáčať jak sa to volá? Butterflight 6. Tú najnovšiu Butterflight. Budem natáčať. A tá stála 100 €, čo stojí 76. Asi neviem, ale budem aj to natáčať, dámy a páni. Takže budem mať aj na druhý rok čo natáčať. Futbal, preskúmavačka. Ale to bude až v lete, dámy a páni. Takže budem natáčať. V lete budem natáčať preskúmavačku. Tam na tých lípkach, tam kde to som mohol natočiť jak mňa kamaráda naháňal pes. Lebo lípky sú na pravej strane a tam, kde nás naháňal ten pes, tak to bolo na ľavej strane. Tam sme si chceli kopať, my sme išli troška tam hore, neviem, či to tam poznáte. A tam sme si chceli kopať. Tam boli moc aut zaparkovaných, čo mi kamarát povedal, že tam niekto taký býva, tam kde má moc psov. Neviem, či tam má moc psov, ale že tam tie autá, čo tam boli, tak to boli ukradnuté. Tie autá, no neviem, však potom na druhý rok uvidíte, keď to natočím. Až tam pôjdem. Možno, že to natočím, možno, že nie, ale tú preskúmavačku to natočím, aj ten futbal. A tá preskúmavačka bude na lípkach, no však to viete, že tam to bude, ale to bude v tých kukuricách. Lebo tam sú také kukurice, však dúfam, že ste to videjko videli, určite ste ho videli. Tak tam, ako to bolo pri konci videjka, tak no aj na tom, jak sa volá. My sme tam hrali aj skúvovačku. Aj tam som musel ísť do tej kukurici som tam musel ísť. Musel som tam ísť a musel som tam byť. Lebo ja som sa tam chcel vyškovať. A aj kamarát tam musel ísť, lebo chcel sa vymočiť tam. A dámy a páni, ešte tam na konci bolo, že tam som musel ísť tiež do tej kukurici a potom tam bolo, že no, lebo ja som vykopol loptu, nepadla tam a potom som ju musel hľadať. Hodinu som ju tam hľadal, dámy a páni. No nie, že hodinu, ale
horko ťažko som sa tam dostal a horko ťažko som ju našel, dámy a páni. Takže dámy a páni, ešte také podobné videjko by som ešte aj mohol natočiť. No možno, že ešte aj natočím, ale to bude až v lete, dámy a páni, na druhý rok. Dámy a páni. A ešte by sme mohli natočiť, čo bolo to ešte aj na tej strane, boli ešte aj, jak sa to volá, také žlté. Neviem, ako sa to volá, ale ešte aj to by som mohol natočiť. No neviem, čo také mám natočiť, dámy a páni. Takže možno, že natočím aj z toho niečo. Možno, že to budú 2 preskúmovačky nakoniec. Možno, že budú 2, alebo možno, že ešte neviem. Možno, že len v tých kukuricách to bude, dámy a páni. Alebo možno, že môžem natočiť aj, neviem, ozaj, niečo ma napadlo, že my by sme mohli ísť do tej kukurici až na stred úplne, že, alebo mohli by sme prejsť, že celé to, neviem, do tých kukuric by sme mohli ísť až nakoniec. A to by som asi bol celý dopíkaný od včel. Asi, neviem. Ale dúfam, že nie. A keď tam pôjdem, tak to asi ja natočím, dámy a páni. Možno, že ešte natočím, dámy a páni. Takže dámy a páni, čujte druhé videjko, takže zatiaľ čaute. Čau. Tešte sa na druhé videjko. Čau.